Nájdete samotu na Donovaloch. To je riadny kopec toto. Poď, to dáš. Toto absolvujete za každým? A ešte aj s taškami. Táto chata je toho dôkazom. Áno, sme tu ako v podstate na samote posledná chata. Je tu zopár susedov. A chatička je teda 10 rokov už naša. Sny sa plnia. To je krásne však. Na chalupe. V nedeľu o 16.50 na Jojke.